Nu ai ce aici? Takto sa ty vždy oprieš o maminku, že? Keď ideme dole. Je to tak? Sofa tu už pišti zase. Ukáž, ako sa oprieš, keď ideme dole schodami. Takto. Áno, moja láska. Dobré ráno, priatelia. Ahojte. Videli ste, ako si Stovinka umývala zúbky s tou elektrickou kefkou. Je taká celkom zmierená, že vtedy si skúša si to dať do úzda tak, ale keď ja jej mám umyť zúbky alebo s akoukoľvek inou kefkou, tak je to vždycky horor. Ale vlastne aj s touto, keď sa umýva, tak je to horor, len teraz si trošku malinko navykla, že si to občas dá tak do úzda, prejde si s tým. Tak po malých krôčikoch sa to učíme zvládnuť. My sme sa dozvedeli, že v sobotu sa maminka konečne pôjde trochu aj asi kultúrne vyžiť, konečne, po neviem koľkých mesiacoch až rokoch. Ja som až z toho plujem. Ale tiež to bude asi tak na pol hodinu iba. Ale napriek tomu sa veľmi teším, pretože pôjdem na predstavenie, kde bude hrať moja, hádam, celoživotná priateľka Luisa. Teraz vám o tom nebudem bližšie rozprávať, poviem vám o tom až potom v sobotu. Ešte s ňou musím doriešiť nejaké detaily a tak. A dúfam, že to vyjde. Dúfam, že to vyjde. Veľmi sa tam teším. Už som minule chcela ísť, ale vtedy to nevyšlo. Tak dúfam, že tentokrát to už klapne. Že Steli vydrží s tátom aspoň tú pol hodinu. Bez nejakého veľkého kriku. No a že ja si konečne užijem trošku kultúry. Dáme si mi kuďu, dobre? Šup! Ručky. Tak, kam sa pôjdeme pozrieť? Musíme sa zastaviť aj na pošte, stoli, dobre? Lebo máme tam jeden rest. Máme tam jeden rest, OK? Krásna si, krásna. Krásna, krásna. Kde si husky pásla? Práve nám volali z obchodu, lebo sme objednali ten fusák. Ale napísali nám, teda zavolali, že kusaky prídu až v priebehu tohoto týždňa, aj to nie je ešte isté. Ja. Tak neviem, že či... Čo tam je? Tak neviem, že či máme na to čakať, alebo čo. Že, Steli? Máme dilemu teraz. Poďme si ešte čapičku, poď. Poď sem. Áno, to je sovka. Zoberieme aj sovku. Nie, sovku nemôžeme zobrať, lebo ideme na poštu. Sofa, ty nepíšti. A musíme kúpiť aj rukavičky, Steliňovočka, že? My máme rukavičky. Naš tento zips má už neskutočne série. Nedá sa vôbec zapnúť. Nemusíme pláčkať, mama ti zapne zips, vydrž. O, Steli. Maminka ti zapne ten zips, len vidíš, on je trošku taký sprostý. Nechce sa zapnúť ten zips. No, už to je. Tak. Toto je veľmi dobrá bundička, len ten zips nás niekedy štve, že? Máme teraz šálu. No, a ukáž sa im. Ty krásna, ale špinavá od banánika. Steli, ukáž, ako robí iba.
Ako robí ryba? Tam ukáž, ako robí ryba, tam. Tak. Ako robí mačička? A kravička? A Hauko? Dneska by sme sa mohli naučiť nové zvieratko. Ako robí tiger? Ďauko, zase ide auto, poď na bok. Poď na bok. Šup, šup, šup. Myšom. Tak. Čakáme. Skontrolujeme, môžeme ísť. Takto my jazdíme spolu. Steli má kočík a mami má kočík a zase ide auto. Poď tuto na bok. Takto si jazdíme, áno. Karambol. Zase prší. Už zase. Takto sme dopadli dnes, áno? Dobrý deň. Míšo, ten bude celý mokrý, pravda. Vidím to už na jeho nožičkách. No krása. Ten fusák potrebujeme veľce nutne. Štefa som chcela povedať. Šteka tam sofa. Že čo vám teraz ukážem? Jo, to je zima. Proste stále prší. Idem rýchlo vyniesť tieto šupy, aby som tam nezamrzla a nezmokla celá. Hrozné. Strašne tu na mne špliecha. A chcela som vám ukázať, že tuto dole ma čaká už hotové cesto, lebo idem robiť naše klasické mrkváče. No tu sú nachystané bambulky, rýchlo ich hodím na pleť, nech sa upečú a nech si stihne mama dať ku kávičke, kým bude Stelinka buvinkať. Že? Ktorý je Pedro Pony, ukáž. To je Pedro Pony. No daj ho tam na chladničku. Choď ho dať na chladničku. Takto si ho šuchneš túto a tu sa ti ľahšie chytí. Tak a daj ho na chladničku pekne. Tak. OK, teraz ukáž, kde je Pepa. Kde je Peppa Pig, prasiatko? Tam je Peppa. Zobrieš aj Peppu? A kde je Zoe zebra? Zoe zebra. No? Kde je Zoe zebra? Čo má čierno-biele pásiky. No, tam bola hore, dobre si ju išla chytiť. To je ona, áno. A kde je Susie Sheep? Je Suzy Sheep. Kde je Georgie Pig? Georgie Pig. To je Georgie Pig. A kde je Wendy Wolf? To je Wendy Wolf. A kde je ten Freddy Fox? Freddy Fox. Kde je Freddy Fox? Tam. Povedz, zase máme hroznú tmu, mami. Zase je hrozná tma, vonku stále iba prší. Čo si tu my počneme? Keď stále iba prší. A keď si predstavím, že tento Mordor bude trvať ešte asi no minimálne koľko? Minimálne 4 mesiace. 3-4 mesiace. Tak máš zatriasa. Joj, dievčence, tak na vás sa teším prevelice. Kto sa nám to zobudil? Kde prší? Tam prší, áno, pada dážď. Pada vodička, že? Je tam hrozitánska tma. Tuto to vôbec tak nevidno, ako je to v skutočnosti tmavé, že? No, máme vodičku aj tu na terase. Na balkóne teda. To dobré.
Radšej to pojem, kým mi to sofa nezoberie. Ja vás. Si ma kusla. A ešte si zatlíska, no je toto možné? Dám ti, ale najprv mi povedz, čo to máš na puse. Lekvár, pravda. Pozrite. To, lebo toto je jedna droga drogová. Toto je jedna droga drogová, tie závinčeky. Šatvočky, či čo sú to. Ideme precvičovať trošku schopnosti naše. No, tam máme... Cícer! Ale Stelinka, dneska to budeme robiť tuto na tejto podložke. Lebo naposledy ten cícer bol úplne všade a mama ho do dnešného dňa ešte stále vysáva. Toto je úplne že najväčšia zábavka. Hop. Nie. Necháme to pekne na podložke, dobre? Mama ti to takto naberie. Nahne a ty naber. A pozri teraz, čo spravíme. Teraz im dáme tieto myštičky. Zober toto. Tak. Naber si. Tak. Áno, a teraz dávaj tam. Správne. Jej. To je zábava. Oh. A teraz, Teli, ideme na druhú hru. Tam musíš pohľadať vecičky. Tam sú skryté, musíš takto zahrabať rukou. Tak, musíš vyloviť odtiaľ. To je srnka. Dáme ju tuto, tuto ju polož pekne. Tak. No, kto tam je ďalší vnútri? Kto to je? Mňau. Kto to je? Dlho som sa snažila natočiť vám niečo o tom Stelinkinom spánku, ale nejak sa mi to nenahralo, som zistila. Takže skúsim to ešte raz v takej skrátke, lebo viacerí nám píšete ohľadom toho, snažíte sa dávať rady a pomôcť, aby sa to nejak napravilo a polepšilo. Len mnohí to máte tak trošku skreslené, alebo neviem, možno ja som sa zle o tom vyjadrila. Tak teraz len tak v skrátke vám to načrtnem ešte raz. Ona minulý rok, ten jej prvý rok života, spala naozaj veľmi dobre v noci, ale počas dňa mala hrozné spánky, iba také, že 15-20 minútové. Tento rok, od začiatku tohoto roka, ona dostala nejaké zvláštne obdobie, kedy aj práve to s tými čistením zubov, začala odmietať čistenie zubov, začala byť taká nevrlá. V rámci týchto niektorých vecí, ktoré sa jej spriečili, a medzi tým bolo aj skoré nočné spanie. Naozaj ona už aj v tom brúšku bola taká, že fakt po 10:00 začala byť najviac aktívna, medzi 10:00 až polnocou, povedzme, bola najaktívnejšia. Tak preto mi to je aj zvláštne, že ten prvý rok jej života nemala ten spánok zase až taký bláznivý. Boli aj tam samozrejme výkyvy, ale to mohlo byť aj spojené so zúbkami, s hocičím. No ale teraz naozaj úplne sa to zvrhlo a keď má ísť spať skôr ako o 10:00, pol 11:00, no medzi 10:00 a 11:00, tak to je normálne Kongo. Nechce ísť, nebaví ju to, proste chce byť hore. No a viacerí ste mi písali rôzne rady, skúšali sme áno ju zobudiť aj skoro ráno, absolútne to nepomáhalo, to vám teda môžem povedať. Skúšali sme aj rôzne, od začiatku rôzne také tie spánkové hygieny, ako ja to volám spánková hygiena, možno aj niekto iný to tak volá, neviem. To sú také tie základné body, čo robiť s dieťatkom tesne pred spaním.
akože už sa nemá nejak extra blázniť, máte si dať príjemnú kúpeľ, máte mať nejaké tie svoje rituály a potom postupne teda sa dopracovať k tomu, že to dieťatko už v takej tej tichosti ide spať. To všetko sme dodržiavali a napriek tomu ona dostala také nápady, že kojila sa, vyzeralo to, že možno aj zaspí a zrazu otvorí oči a ona proste si povie, že noc je ešte mladá, ona ide objavovať. A teda zoskočí z postele a ide napríklad vyťahovať veci zo šuflíkov alebo zo skrine, alebo si tam dačo rozpráva. Proste noc je ešte mladá, mami, čo by sme chodili my takto skoro spať. Každopádne verím, že nejak to doklepneme, musíme, lebo ten momentálny rytmus je naozaj strašný a potrebujeme tie večery mať voľné. Aj keby treba aspoň o tej 10:00 zaspala, to by bolo naozaj fantastické, lebo pred nami je potom ešte vlastne celý večer, ale keď ide spať o polnoci a neskôr, to je o ničom, to už je taká katastrofa, to už sme obidva taký zničený, hlavne ja, že zaspím väčšinou s ňou. Tak to len takýto v krátkosti, neviem, v úplnej krátkosti, ale aby ste mali predstavu, že naozaj, že snažíme sa ju aj skoro ráno budiť, nevždy sa to podarí, lebo niekedy ako rodina sme pri sebe a hlavne keď prší vonku, tak vtedy sa tak dobre spinka, ale snažíme sa tak, aby zase nevstávala neviem kedy. Len to je to, že keď sa ju snažíme zobudiť zase násilím, tak je to úplne zle, lebo ona vtedy stane hore riťou a keď sa zobudí sama, vtedy keď jej to stačí a kedy je jej čas, tak vtedy je potom veľmi taká priateľská, príjemná. Tak zase nechcem ju budiť na silu, aby bola zase nevrlá. A v noci zase nemôžem ju klepnúť kladivkom po hlave, že a spí. To jednoducho nejde. Skrátka, myslím, že je to o povahe, má takú povahu, je po nás, evidentne. A musíme sa s tým nejako zžiť, musíme to trošku tak skrotiť, tak by som to povedala. A hádam, verím, že v najbližších týždňoch sa nám podarí to skrotiť, ten jej neskorý nočný spánok, aspoň na takú úroveň, aby chodila o tej pol desiatej, desiatej, no medzi 9:00 a 10:00, to by bolo naozaj skvelé, to by bolo úplne, aspoň do tej 10:00, to by bolo úžasné. To si si nechal od septembra, či ako? Ako? Či si si to nechal od septembra? Akože od septembra. Tú chorobu. No asi mi došla teraz, no ďakujem veľmi pekne. Dáš si aj paralén? Veľmi rád by som ti to ohodnotil, ale nemám absolútne chuť ani čuch a nie vôbec. Môžeš mi dať aj špenát s obaleným v hovne. A je to tu zase? Zjem ho jak dezert. Je to tu zase? Po určitom čase. Nemám chuť ani čuch. To už tu dlho nebolo. No, na jazyku cítim niečo také lekvárové, ale necítim, aký lekvár, mohol by to byť aj egrešový, nezbadal by som to. A tu máš toto. Počkaj. Daj tatovi. Daj to tatovi. Ďakujem. Aj to daj tatovi. Daj mu. Ďakujem. On si potom dá. Ďakujem. Tato si ide merať teplotu. Vážne, rád by som sa s tebou, Majka, ale nechcem ťa nakaziť. Ja by som bola povedala, že ona si asi žela s tebou si ju dať. Mám trošku? Hej. Už to piplo. Asi to je zle. Prečo? 36,3. To asi není. To je málo, nie? Prečo? To je normálna teplota. Ukážeš ešte raz tatovi papa? Ukáž mu papa. Tak to urob. Papa, tato.